Volám sa Jan Mokrý a výhradne som si pre vás pripravil na predaj reštauráciu s ubytovaním na súkromí v obci Opatovce nad Nitrou. Momentálne sa tu nachádza úspešná reštaurácia Casa Mia Pizza Pasta s hodnotením na internete 4,6 hviezdičky z 5. Objekt bol skolaudovaný v roku 2012. Prízemie objektu je postavené z pálenej tehly a poschodie z portfixu. Kúrenie v objekte je centrálne na plyn a je lokálne krbom na pevné palivo v reštaurácii. Podlahová plocha pivnice je 18 m2, prízemia 214 m2, poschodia 131 m2 a terasa má výmeru 60 m2. Vo vnútornej reštaurácii je kapacita 60 miest a na vonkajšej krytej terase je kapacita 33 miest. Ubytovať sa tu môže až 24 hostí. Na dvore je miesto pre parkovanie 4 až 5 aut a na ulici popri ceste je možné zaparkovať 10 aut. V prípade záujmu o bližšie informácie a obliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám zatiaľ pekný deň.